Čaute, máme Tiborope a dneska tu máme vlog. Dneska si ukážeme, čo som dostal za vysvečko. Je mi strašne zle. Ináč vám ďakujem za 30 odberov, furt to zabudnem povedať v nejakom videu, chcem to povedať, zabudnem, potom si spomeniem, jak to dotočím, a už to je na YouTube si spomeniem, ale neviem, či už na FIFA som to hovoril. No a ešte jedna vec, s tou želatinou, viete to pitie, čo som ukazoval, no tak to, to bude piatok, zajtra v podstate, lebo v pondelok, útorok sme to chceli, útorok sme to robili a potom už jeden deň sme nepočkali. To najlepšie je, aby ste to dali cez noc. No, to vám tam poviem, lebo my tam už máme 2 dní tam, takže to bude pekne tvrdé, nevadí. No a môžeme ísť na to asi, na to veľmi zlé vysvečko. Mimochodom, okrem vysvečka som dostal ešte pokarhanie od riaditeľa. Od riaditeľky. Riaditeľské pokarhanie. Ja som bol prvý. Počkajte. Prepáčte, asi je troška krivo kamera. No, takže to riaditeľské pokarhanie a vysvečko. No takže, poviem vám to, slovenský jazyk, prvý polrok 3, takže dobrý. Druhý polrok 3, dobrý. Anglický chvaliteľný, takže 2. Ináč vám poviem, kto nevie, tak výborný je 1, chvaliteľný je 2 a dobrý je 3, lebo ale 4 nemám ani 5, tak to vám nebudem hovoriť. Dobre, tak počkaj. Správanie. Prvý polrok veľmi dobre, to preškrtnú, veľmi zle. Druhý polrok veľmi dobre, to tak normálne. No takže slovenčina dobrý, angličtina chvaliteľný, matematika chvaliteľný, informatika výborný, biológia dobrý, dejepis chvaliteľný, geografia chvaliteľný, etická výchova absolvoval, to nemusím dvakrát hovoriť. Technika, výborný, hudobná výchova, výborný, výtvarná výchova, výborný, telesná športová výchova je najlepší. Ale nie, tiež tam je výborný. No tak ešte raz, dobrý je. Ešte raz, ale dám vám to po čísle, takže anglický, slovenčina 3, má angličtina 2, matika 2, informatika 1, biológia 3, dejepis 2, biológia, geografia 2, etická absolvoval, technika 1, hudobná 1, výtvarná 1, telesná športová výchova 1. A kto by nevedel, že prečo hovorím tak dvakrát, že 1, 2, to preto, lebo tu rátam aj ten prvý polrok, aj tu druhý polrok. Takže v podstate dobre na 5. ročník, aj keď niekto mal lepšie. Stupnica hodnotenia. Nespokojivé. Ináč, kto by nevedel, kto kúkal na môj kanál Vloggames, tak som natáčal na takej tyče, keď som bol v Česku. Pozrite, čo mám. Bojím sa, že to padne. Vy ste aký
vysoký, hej, vy máte 2 metre, alebo koľko? A sme tu. Takže tú želatinu nečakajte až zajtra, bude určite už na 100%. Len neviem, kedy vydám video, buď zajtra alebo pozajtra, ho hneď vydám, jak to dotočíme. A ja debil som si vymazal Power Director, teraz ho musím zase nainštalovať, lebo som debil. Smoky everyday. No dobré, asi toto by mohlo byť všetko z tohto videa. Ak sa vám videjko páčilo. Ten korzet už ma tlačí strašne. Inak dosť si všimol, že nemám korzet, je tu korzet len pod tričkom. Tričko. Ale strašne ma to tlačí jak... Fuj! Inak som rozmyslel, že urobím aj reakcie na moje starúčké videjka. Veľmi hnusné. Verte mi, niektoré by ste. Dobre. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber. Ja sa s vami učím a čusák!